Domáci kúpili. Názov traktora Bobby napraví Aro a V3S. Prevodovka Peugeot plus Vaz. Motor Peugeot je na divina. Rok zostrojenia 2012 a zrozpatrovania 1 rok. 9 číslo 17. Číslo 27. Takže nachádza nám bez problému, nie je to až také hlboké, jak sa zdálo na prvý pohľad, a prešiel a pokračuje nám v trati. Karuj, lebo skončí trebu.